inšpirovala práve táto hra? Jednoznačne je to adrenalinový šport, a je to rýchle a samozrejme v prírode a je to kontaktný šport, takže má všetky aspekty agresívneho športu. Hrá sa na 4x4, ihrisko je veľké 270 metrov na 150 v štandarde, dve bránky, ktoré sú 7 metrové a hra sa hraje popri línii. Tá línia je vytvorená loptičkou, ktorá sa potúva a existujú pravidlá prednosti, tak ako v premávke, takže asi na týchto princípoch to funguje. Hrá sa 4/4 a viac gólov vyhráva. Páči hra, prípadne vyskúšali by ste si to niekedy? Páčiť sa mi to páči, ale vyskúšať by som to mohol asi až potom, ako by som sa trocha naučil jazdiť na koni, lebo ja som zatiaľ nejako nejazdil a keď tak len vo veľmi miernom pokuse a tu vidíte, že tie koníky striedajú každú chvíľu, lebo tie koníky šprintujú a to by som ešte nezvládol. Mne sa teda všetko, čo sa týka palíc a lôd, a či už je to golf alebo je to polo, veľmi páči, takže pre mňa je to naozaj radosť. Čo móda tento šport? Majú aktuálne veľa spoločného, nakoľko značka, ktorá podporuje tento šport a dlhé roky ho už oblieka, Lamartine sa stala medzi časom medzinárodným fashion brandom, ktorý je uznávaný na modnej scéne. Out of all sports in the world, why did you choose polo? Well, because it attracts attractive ladies like you. No, I mean, this is an aspect. But basically, it's a fascinating equestrian game. Since I've been a rider since childhood, I discovered it. I saw it abroad, but not here. And I knew it also had been popular in Austria before the war, in all of Central Europe before the war. And then there was a moment in time when I thought, why not try it again here? And did that. I started in '91. And found out that it's the most exciting equestrian sport I ever met. Ahojte, ja som Henrieta Naďová, vy sledujete Fashion TV.